Ľudia majú naozaj rôzne fetiše. 25-ročná Daniel Birch z anglického Plymouthu sa rozhodla naplniť zvláštne fantázie svojich sledovateľov. 230 kg vážiaca mladá žena dostáva od fanúšikov peniaze za to, že sa niekde kvôli svojej váhe naschvál zasekne. Napríklad na stoličke, v sprchovom kúte, vo výťahu či v aute. Pre svojich fanúšikov vytvára videá na objednávku, pričom za jedno si účtuje 8 eur. Za mesiac si tak prilepší o 1800 eur. Na takýchto hovadinách. Fetišom pre moju tetu jednu z tiet bolo, že si rada všimala tučných ľudí. A to aj ináč zaujímavých. A vždy im to povedala na ulici tak nahlas, že to ten dotyčný človek vždy počul. Skoro im to do ucha povedala. A ja som išla raz s ňou a hovorila, Ježiš, tá je tučná. Tá sa načkáva od rána do večera. Možno aj pije. Potom povedala, a tá chuda, ako keby tu bol hladomor, alebo ja neviem čo. A tá má nožiska, to sú ako stĺpy, veď ešte si dá aj minisukňu. A tento chudák pajdá na jednu nohu a si ju má kratšiu, no mal by si dať duplovanú podrážku. A ja jej hovorím, teta, prosím ťa, nehovor to tak nahlas, čo si o tebe tí ľudia pomyslia. A ona povedala, no veď ja to preto hovorím, keď im to nepoviem ja, kto im to povie? A pritom tá tieta bola tučná, pajdala. Ja k tomu poviem, podiča, jednu vec, nie je nič zlé na tomto, akože v rámci hesla zarob si na svojom handicape. Ja sa musím priznať, že keď bola táto pandémia a bolo zle aj pre nás humoristov, ja som si napríklad zarábal v obchodných centrách, takže som predskúšaval pre ľudí parochne. Normálne za 10 eur. Takže príjemný job. Dneska máš dobrú. Počúvajte, podľa mňa by tá Daniel mala radšej cvičiť, nie? A držať riadnu dietu a z toho robiť také tie motivačné videá, že ako schudnúť, koľko, nie? Však, lebo takto, čo ja viem, a keby jej to vyšlo, hej? Že by schudla na padrť, že by bola ako ty, tak by mohla robiť ďalšie videá, také poučné, hej? Že zabudla som si kľúče, ako sa dostať domov cez digestor. Alebo naháňa ma pes, ako sa ukryť pred zlým psom do odkvapovej rúry. A hej, keby schudla, tak by mohla robiť takéto. Ale uzavrem to krásnym takým fórikom. Je to na danú tému. Kamarátka mi napísala, každý deň tesne pred cvičením zjem 4 kilo slaniny, 2 rožky a 3 krémeše. Len srandujem, necvičím. Ja som mal kolegov, kde jeden mal možno necelých 50 kil a druhý bol trojnásobný ako on. A vždy sa doberali jeden druhého, ten tučnejší hovoril o tom chudom, že drží dietu a to takú, že obhryza si nechty a zapíja to kávou. A ten chudý zase o tom obeznejšom zase hovoril, chlape, to, že nemyslíš na seba, je tvoja vec, ale že nemyslíš na nás, to je naša vec. Myslí prosím ťa na to, aby si schudol aspoň tak, aby sme ťa vládali, keď budeš v rakvi dvihnúť a odniesť. Som stretol spolužiačku raz, veľmi dávno, a som sa pýtal, ako sa máš. A ona povedala, vieš, mám trojročnú dcéru a to je, ona nezastaví sa, jej ústa, kritizuje všetko, reflektuje. Raz som takto musela predčasne vystúpiť z električky a on, čo sa stalo? No sedíme. A bola tam taká korpulentná pani, na malá hovorí, pozri, mama, aká veľká teta. Hovorí, to sa nepatrí takto. No. Ale to je veľká teta, čo? Áno, je veľká, no, ale nemôžeš tak hovoriť. A veľká teta hovorí, však nechajte to dieťa. Veď je to len dieťa, nech si hovorí. No vidíš, mám, je to veľká teta, no. Tá musí mať veľkú pundulu, čo? Tak hneď vystúpila.